Čuste buste, vítajte pri ďalšom let's playi. Tentokrát je to 5. Oný let's play. Vytváral som si ďalší server pre natáčanie, ale tam na tom starom máme už rozostávaný most a vrhneme sa na tie veci, čo sme chceli tentokrát robiť. Rozmávajú bonusové tuhlici a teraz sme si vytvorili tento svet. OK, takže ideme na to. Máme nejakú jaskinu, to je kreatív. A ale uveď už nezahrňa milióny kolečovací, vidíte? A nebojte sa, tu sa to plní a dúfam, že aj vyknie. To znamená, že by ste mohli dať nejaký ten like. Nechcel? Nevadí. Musíme nájsť nejaké hory, tam v nich jaskyne. Ale nie stromy, hory hovorím. Hovorím, nie stromy. No ok. Ja nechcem stromy. Ja chcem hory. No už nejakú horu chcem. Prosím. Ja viem, mal som dve veľké bajómy síce, ale chcem toto. Mne sa toto páči. Jaj, sa dá. Konec sveta? A nie. OK. Á, prasa. Neskúšne. Nie sú hory. Nevadí. A utekajte. Ale porozbijeme ich. Aha. Ale ešte predtým si postavíme dom. Než toto budeme začínať ťažiť. No okej. Dobre. Nadmiesť na dom. Fajn. Ale tam nerozpaloval. Mohlo byť len... Neviem už kde som sa spaloval. Nevadí. Nájdeme miesto na dom. Nájdeme miesto na dom. Nemusíte sa ničoho báť. Fakt. Verte mi. Nájdeme to miesto. No. To sú veľké... Jaj. Nahore. Nahore. No. Nahore. No. Koľko stromov tu je? Nie, Muškatínár. Vidíte, že sa nám vytratili miesta, no. Nevadí. Tak. A čo? No? Čo? Dovolil som?
A neskôr si potom postavíme ten dom. A tak. Mimo natáčania to trošku sa skúsim vypratať. Niečo skúsim s týmto urobiť mimo natáčania. Takže nevadí, tak mimo natáčania to skúsim trošku upraviť. Takže takto. Nebudem sa s tým teraz lačkať, však čo? Či? Budem? Nebudem. Kašlem na to. Nebudem sa s tým teraz hrájkať. Aha. Dneska príde môj bratranec Oldík. Old. A môj agent tiež nie, no. No, nevadí. Ten zvuk sa mi nepáčil. No nevadí. Však čo už, no. Dneska mi to mohlo byť predovšetkým všetko, len ešte trošku zapracovať tieto diery, ale potom to už bude všetko. No to už budeme musieť rozlúčiť. Takže je to ľúto, ale potom to keď zapracujem tie diery, tak čo budete musieť odísť. Budeme musieť odísť. Nevadí. Čo? Na budúce budeme natáčať, že to sú nejaké tie lajky. No okej. Takže už som zapratal tie diery, takže sa môžem rozlúčiť. No tak. Na budúce si postavíme nejaký ten domček, nejakú chatrč a bude to bez mňa. Môžete mi veriť. Zničím vás. No, takže